Vo videu ukážeme niekoľko zaujímavých možností a trikov, ktoré sa dajú využiť pri nakrúcaní videa bez zrkadlovkou alebo kompaktom. Je to jednak náhľad cez pripojený smartfón alebo lepšie tablet pripojený cez Wi-Fi alebo USB a taktiež náhľad na snímanú scénu pomocou monitora pripojeného cez HDMI. Ja tu mám dva monitory pre súčasný náhľad z dvoch kamier, ktoré zabierajú snímanú scénu z rôznych uhlov. Veľmi užitočné diaľkové ovládanie na spustenie a zastavenie snímania, aby sa vám nestalo to, čo na tomto zábere. Na nakrúcenie videí používam bezzrkadlovku Canon EOS R s niekoľkými objektívmi, ktorý má snímať veľkosti full frame a využívam tento objektív 24 až 105 a objektív, ktorý bol v predchádzajúcom zábere 35 mm 1.8 s funkciou makro. Bezzrkadlovku ovládam pomocou dvoch diaľkových ovládaní, video bez drôtovým diaľkovým ovládaním a fotenie ovládaním pripojeným cez káblik a taktiež kompakt Canon G7X Mark III, ktoré má tiež samostatné ovládania, keďže diaľkové ovládania sú rovnakej značky alebo teda rovnakého typu, tak jedno z nich mám označené nálepkou, s ktorým ovládam kompakt. U bezzrkadlovky môžem ovládať len zahájenie snímania a zastavenie, kdežto u kompaktu môžem ovládať aj zoom pomocou tlačidiel W a T, takže môžem si nastaviť zoom, ak mám fotoaparát v takej polohe, že sa k nemu ťažšie dostanem, no a samozrejme zahájiť a ukončiť snímanie. Je to vyriešené tak, že počas nakrúcania je zoom pomalší, takže v celku sa to hodí, keď je snímanie zastavené, tak zoom je rýchlejší, aby sa dala rýchlejšie nastaviť ohnisková vzdialenosť. Na podrobnejšie zaostrenie je výhodné pripojiť monitor cez HDMI. Ja tu mám pripojený monitor cez kábel, ktorý má na jednej strane micro HDMI konektor a na druhej strane HDMI. Tu nám mám pre ilustráciu monitor, na ktorom kontrolujem scénu v podstate v zábere. Samozrejme pri nakrúcaní mám monitory, na ktorých kontrolujem záber mimo zorného pola na boku, takže tu je príklad snímanej scény. No a mimo záber, ale v mojom zornom poli mám dva monitory, na ktorých kontrolujem snímaný záber z dvoch kamier. Súčasne to môžem kontrolovať, takže tu je napríklad pohľad z kamery, ktorú som umiestnil nad snímanú scénu. Pripojenie káblikom má však aj nevýhody. Hodí sa hlavne, keď je kamera na statíve, čiže keď sa s ňou nepohybuje. Oveľa viac možností poskytuje náhľad a ovládanie cez pripojený smartfón alebo lepšie tablet. Čím väčšia obrazovka, tým lepšie sa dá skontrolovať záber. Takže tu je pohľad na menu, takže aktivujem pripojenie ku smartfónu. Na displeji sa dá zobraziť QR kód na stiahnutie mobilnej aplikácie pre Android alebo iOS. Ja používam na tieto účely iPad, ktorý má kvalitný a veľký displej, takže môžem kontrolovať kompozíciu záberu, takže stiahnem si aplikáciu Canon Camera Connect, no a aktivujem pripojenie cez Wi-Fi, aby to malo čo najväčšiu priepustnosť a čo najmenšie oneskorenie, takže aktivujem na kompakte pripojenie cez Wi-Fi. Kompakt vytvorí vlastnú Wi-Fi sieť, a takže v ďalšom kroku na tablete sa pripojím k tejto sieti. Na obrazovke fotoaparátu mám heslo, takže po zadaní hesla mám pripojený tablet k sieti, ktorú vytvoril fotoaparát. Teraz spustím aplikáciu Canon Camera Connect. Mám tu ponuku, že sa môžem pripojiť ku
kamere. Samozrejme pripojenie je potrebné potvrdiť na obidvoch stranách, čiže nielen v aplikácii, ale aj na kamere. No a teraz už v podstate môžem ovládať snímanie a kontrolovať náhľad, takže táto aplikácia mi umožňuje nastavovať napríklad zoom, čo je veľmi užitočné počas snímania. Z týchto záberov si môžete urobiť predstavu o oneskorení pri ovládaní napríklad zoomu, prípadne iných funkcií cez tablet alebo smartfón. Je to výhodné, pretože pri aktivovaní snímania sa nemusím dotýkať fotoaparátu a môžem ovládať zoom aj počas snímania bez toho, aby som si záber rozhýbal. Čiže je to komfortnejšie ako pomocou bezdrôtového diaľkového ovládania. Odporúčam pri prípade fotoaparátov Canon prepnúť sa na režim fotenia, pretože vtedy sa mi hore sprístupnia dve ikonky a prepínanie režimu medzi fotením a nakrúcaním videa môžem robiť priamo na tablete. Naproti tomu, keď mám na fotoaparáte nastavené video, tak nemôžem snímať. Samozrejme môžem nastavovať nielen zoom a aktivovať nakrúcanie, ale môžem ovládať aj ďalšie funkcie, napríklad kompenzáciu expozície, čo sa hodí, keď sa scéna mení, prípadne môžem meniť alebo teda nastaviť vyváženie bielej farby a ďalšie funkcie, takže je to výhodné hlavne u systémového kompaktu alebo kamery, kde môžem ovládať aj zoom. Pri bezrkadlovke s objektívmi zoom ovládať nemôžem. No a flexibilita bezdrôtového pripojenia na rozdiel od pripojenia HDMI káblom sa naplno uplatní pri takýchto, dalo by sa povedať, dynamických scenároch, keď mám fotoaparát alebo kameru na vozíku alebo na slajdri. Tu by síce dal sa aj HDMI kábel použiť, ale bolo by to dosť nepraktické, takže ovládanie pomocou tabletu a taktiež aj kompozícia záberu má veľké výhody, takže urobím si napríklad takúto scénu, kde si môžem kontrolovať záber, ostrosť na obrazovke tabletu, no a v podstate jednou rukou alebo pomocou nejakého motorčeka ovládam slider a na tablete môžem nastavovať všetko potrebné, čiže zoom a aktivovať nakrúcanie a prípadne nastavovať ďalšie parametre, všetko bez toho, že by som sa dotýkal fotoaparátu. No a môžem si vlastne tablet umiestniť kde chcem a treba troška praxe, aby ten záber nebol trhaný. Ďalší taký scenár, kde by sa bez diaľkového ovládania prakticky nezaobídem, je postavenie napríklad slajdra na statív, čo mi umožňuje ďalšie možnosti, čiže môžem mať napríklad ruku v zábere a niečo nastavovať, prípadne ukazovať, a taktiež si môžem záber kontrolovať na obrazovke tabletu mimo zorného pola, takže napríklad kameru môžem mať vzdialenú mimo dosah, či už je na statíve alebo položené na slidery a ovládať. Ešte výraznejšie sa to prejaví pri použití iných technických pomôcok, napríklad takéhoto mini kamerového žeriavu, ktorý mi umožňuje pohyb kamery v dvoch osiach. No a tu na skutočne ten náhľad môžem si napríklad položiť tablet na stolík alebo na iný statív, prípadne si ho upevniť na rukoveď kamerového žeriavu. Tu na to mám pre názornosť postavené na stole, aby pri nakrúcaní tohto videa som mal v zábere. No a takto pohodlne môžem kontrolovať
kompozíciu. Mimochodom, tento kamerový žiareb je teleskopický, takže on obsiahne výšku približne 2,5 až 3 metre. No a vtedy naozaj bez tabletu alebo smartfónu, ktorý si nejakým spôsobom upevním na rukoveď, tak by som sa prakticky nezaobišiel. Vidíte, že náhľad je tam nejaké možno 3 desatiny sekundy oneskorenie, ale vzhľadom na výhody je to úplne super. V tomto scenári s kamerovým žeriavom by som už pomocou káblika, síce mohol by som nejaký monitor malý náhľadový si upevniť, ale ja používam bežné monitory, takže ak to zosumarizujem, tak možnosť pripojenia kamery a ovládania cez jednak bezdrôtové diaľkové ovládanie, pričom môže mať fotoaparát alebo kameru pripojenú cez HDMI na monitor a na monitore si kontrolovať všetky atribúty záberu, alebo ešte väčšiu flexibilitu mi poskytuje bezdrôtové pripojenie s tabletom alebo smartfónom, kde môžem nastavovať všetky parametre. Po pripojení tabletu získate ďalšie kreatívne možnosti, ktoré vám zjednodušia a uľahčia fotenie a nakrúcanie videí.